Séria videí Kam na výšku je späť. Maturita sa blíži a ty sa rozhoduješ kam ďalej? Možno ti pomôže aj toto video. Aktuálne sa nachádzam pred stavebnou fakultou STU v Bratislave a ukážem ti, ako vyzerá štúdium na tejto škole. Stavebná fakulta je najstaršou fakultou na Slovenskej technickej univerzite a počtom študentov patrí medzi najväčšie fakulty na Slovensku. Medzi jej absolventmi je celý rad odborníkov, ktorí sa natrvalo zapísali do histórie slovenského stavebníctva. Dôkazom toho sú aj početné stavby, ktoré dodnes slúžia svojmu účelu a budia obdiv svojim konštrukčným a estetickým riešením. Pre koho je štúdium na tejto fakulte vhodné? Stavebná fakulta vychováva pre prax mnohých odborníkov, najmä projektantov, ktoré projektujú rôzne druhy stavieb. Vychovávajú statikov, vychovávame tiež manažerov stavieb, pripravujeme aj iných odborníkov, geodetov alebo rôznych profesistov pre súkromné alebo štátne firmy. Organizuje stavebná fakulta okrem štúdia nejaké iné aktivity pre študentov? No, uvedomujeme si, že štúdium to nie je len o sedení v učebniach a naozaj teda trávenie času nad štúdiom. Preto pripravujeme na fakulte aj mnohé iné aktivity v spolupráci so študentmi. Medzi takéto aktivity patria odborné súťaže, rozhodne aj šport či dobročinné akcie. Ako prebiehajú prijímacie skúšky? Niekoľko rokov organizujeme prijímacie konanie bez prijímacích skúšok, to znamená prijímame uchádzačov na štúdium len na základe známok zo strednej školy. Sme si vedomí, že potom pri nástupe niektorí môžu mať problémy s niektorými oblastiami, ako napríklad matematika, fyzika, preto ponúkame študentom hneď v prvom ročníku ktoré predmety, ktoré im môžu rozšíriť alebo doplniť vedomosti, ktoré im chýbajú práve z týchto oblastí. Môžem povedať, že naši absolventi sa podieľajú na príprave realizácii väčšiny stavieb na Slovensku a nachádzajú uplatnenie aj v zahraničí. Súčasná stavebná fakulta tvorí najväčšie vzdelávacie a vedecko-výskumné centrum v oblasti stavebníctva a geodézie na Slovensku. Niektoré z 20 katedier sme mali šancu navštíviť aj my. Ako tu prebieha proces výučby? V týchto priestoroch sa študenti venujú odboru vodného hospodárstva. Je to jediný akreditovaný odbor, ktorý sa týka vlastne vody na Slovensku. Pri výučbe sa využívajú moderné počítačové softvery, ale taktiež aj laboratória, v ktorých majú rôzne prístroje od skenerov až po 3D tlačiarne. Čo je konkrétne v týchto nádobách? Tu môžeme vidieť vzorky dažďových vôd a naši študenti sa venujú teda veľmi špecifickým diplomovým prácam a tu na naši študenti analyzujú kvalitu dažďového toku, dažďovej vody, ktorá dopadne v mestách. Straty a nálezy z poslednej beánie. Ak nejakej slečne chýba takéto lodička, tak nájde ju na stavebnej fakulte. Po stratách a nálezoch sme sa presunuli ďalej. Čo sa študenti učia v odbore geodézie? Geodézia a kartografia je odbor, ktorý je v prvom rade o meraní zeme a o objektoch na zemi, alebo prípadne aj v podzemných častiach. Naši študenti sa učia všetky jednak meracie technológie, ako ich aplikovať, akým spôsobom ich používať a akým spôsobom aj dosiahli to, aby sme tú polohu tých objektov a ich rozmer určili čo najpresnejšie. No a ako sa geodeti uplatňa v praxi? Geodézia a kartografia je interdisciplinárny vedný odbor, takže my hodne spolupracujeme s ďalšími odbormi a v podstate my pripravujeme podklady, modely pre architektov, pre projektantov veľkých investičných celkov, veľkých stavieb. Takisto robíme modely a vlastne mapujeme to, čo archeológovia nájdu, hej, a pomáhame im to vizualizovať. Takisto spolupracujeme s priemyslom, energetikou, ale aj spoľnohospodárstvom. Na čo študenti využívajú tieto prístroje? Tak tieto prístroje sa využívajú pri výuke na odbore IKDS, ktorý sa venuje prevažne teda statike budov, statike mostov. A nie len to, že ich naučíme tie konštrukcie počítať, ale môžu si ich aj priamo tu experimentálne overiť. Samozrejme nie v jednak jednej, ale len niektoré prvky tých konštrukcií. Takže to skúšame tu v tomto laboratóriu. Ty si vyštudovaná statička? Áno. A v praxi pre laika, na čom presne statik pracuje? No snažím sa navrhnúť, ja by som to nazvala tak, že všetko, čo možno nie je vidno bežnému oku, čiže to, čo je pod zemou, napríklad základy, ale aj to, čo sa deje vnútri v konštrukcii a čo je pod omietkou.
Ak je matematika tvoj obľúbený predmet, na STU sa ti jednoznačne zíde. Odbor sa volá matematicko-počítačové modelovanie. Tento odbor vlastne predstavuje spojenie matematiky programovania vo forme nejakých aplikácií. A teda to gro nášho odboru je, aby študent dokázal pomocou tých znalostí programovania a pomocou znalostí matematiky vytvoriť nejaký uzavretý celok, a teda nejakú aplikáciu. Tieto aplikácie, ktorým sa my venujeme, sú tu rôzne programy zo spracovania obrazu, aj keďže sme na stavebnej fakulte, tak sú to rôzne technické aplikácie zo statiky, aerodynamiky, ale napríklad aj z biomechaniky. My neučíme matematiku v štýle nejakých poučiek alebo nejakých teórií, ale naozaj učíme to dôležité z matematiky, čo ten študent následne môže naprogramovať, nejako aplikovať a ďalej použiť. No a na čo študenti STU využívajú 3D tlačiarne? Takže tu môžeme vidieť model vytlačený na 3D tlačiarni, to je model Zahy Hadid v Skyparku. Je to vlastne kancelárska budova, ktorá sa bude ešte len stavať, ale my používame tieto modely napríklad aj túto kancelárskú budovu z toho hľadiska, že my ju používame potom do 3D, vlastne v 3D priestore, to simulujeme a tento reálny model vytlačený používame potom vo veternom tuneli, kde vlastne ho používame na to, aby sme simulovali účinok vetra na tie budovy, či na tých balkónoch konkrétnych, na tých budovách sa dá existovať v tej konkrétnej určitej výške. Samozrejme, tieto tlačiarne majú k dispozícii aj študenti, že môžu si tam napríklad diplomové práce, nejaké detaily z toho vytlačiť a potom to prezentovať pred komisiou. Nachádzame sa v miestnosti, kde prebiehajú ateliérové tvorby. To už je taká vyššie štádium toho projektovania, kde študenti už aplikujú poznatky z nižších ročníkov a vzniká tu taký ucelený návrh toho objektu. My už učíme 10 rokov BIM, to je teraz taký pomerne populárny názov, Building Information Modeling, veľmi trendy záležitosť. A hlavne pre študentov je ten význam v tom, že strašne im to uľahčuje tú časovú náročnosť toho vytvárania toho projektu. Stavebná asi bola známa takým negatívom, že strašne veľa času trvá to projektovanie, to kreslenie. Tak práve pomocou týchto softverov, myslím, že tá hlavná nevýhoda už sa odbúrala. Ten BIM a ten software je dnes na takej úrovni, že naozaj to strašne uľahčuje tú prácu. Na 22. poschodí STU môžeš vidieť najkrajší výhľad na Bratislavu z každej strany. Priestory obnovili samotní študenti. V týchto priestoroch vidíme veľa rôznych modelov, všetky robili študenti? Áno, toto sú vlastne študentské práce, ktoré oni odovzdávajú ako súčasť svojej ateliérovej tvorby, takže musia aj modelovať a fyzicky pracovať na tom, čo navrhujú. Ja musím povedať, že sme na 22. poschodí tejto budovy, inšpirujú sa študenti aj výhľadom krásnym? Áno, no, je to také vlastne medzi riadkami, ale sme veľmi radi, že sme tu práve na 22, lebo napríklad na takú výuku urbanizmu je to výborné pozerať sa von oknom a sledovať nejaké kompozičné osy, výškové dominanty, ktoré sú v Bratislave všade. Takže je to zaujímavé aj z tohto hľadiska. Stavbu vedia študenti navrhnúť v počítači pomocou programu BIM. Čo to presne je? Stavbu viete navrhnúť v počítači pomocou BIM. Čo to ten BIM je? BIM je vlastne nástroj, ktorý dnes môžu nielen projektanti a architekti využiť pri tvorbe modelu a pri navrhovaní stavby ako takej, či už sa jedná teda o rodinný dom, alebo most, alebo nejakú jadrovú elektráreň, ale takisto aj realizátori v oblasti plánovania, rozpočtovania alebo samotnej realizácie tej stavby až po samotný facility management, čo je teraz správa a údržba budovy. Čiže využívate aj virtuálnu realitu. Jedna z technológií, ktorá sa následne dá využiť na zobrazovanie toho, čo niekto navrhol, je virtuálna alebo zmiešaná realita. Čím sa zaoberá váš študijný program? Študijný program krajinárstvo a krajinné plánovanie sa zaoberá predovšetkým krajinným plánovaním, krajinnou architektúrou, v podstate všetkým, čo sa deje v krajine. A predovšetkým sa snažíme vždy myslieť na návrhy, ktoré sú ekologické. V praxi sa s krajinárstvom stretneme v mnohých oblastiach, napríklad pri rôznych návrhoch. Môže sa jednať napríklad o rekreačné využitie krajiny, ďalej to môžu byť pozemkové úpravy, takisto revitalizácie vodných tokov, čiže pokiaľ máme nejaké pekné úpravy, tak väčšinou to robí ten krajinár. No a ako hodnotia štúdium na STU samotní študenti? V ktorom si ročníku? Som v 3. ročníku momentálne. Prvom. Tiež prvom, akurát som nastúpila. Teraz máš prestávku alebo nejakú pauzu? Hej, mám prestávku, ešte 2 minúty a začne prednáška. Aká prednáška, čoho? Stavebné materiály.
Asi to sa. V ktorom si ročníku? V treťom. Čo si vyberáš ako knižočku? Tepelné čerpadlo hlavne. To je tvoj obľúbený predmet? Nie, to potrebujem na diplomovku. Čo bude z teba? Dúfam, že kurenár. Dúfam, že projektant. Tak keby sa to darilo, tak architektom. A prečo by si odporúčal túto školu študentom? Lebo je podľa mňa dobrá, keď to človeka baví, tak to je ešte o to lepšie a ide to ľahšie. Veríme, že sa ti tento diel Kam na výšku páčil. Všetky informácie o štúdiu na stavebnej fakulte STU nájdeš v linku v popise tohto videa.